Zvolenský Lias sa tak ako väčšina podnikov nášho hospodárstva trápi s problémami odbytu svojej produkcie. Po analýze vozidlového parku našich SAD sa rozhodli využiť súčasnú situáciu a narušiť doterajší monopol karosy. V súčasnosti asi 70% vozidiel zastaralých, čo znamená, že je potrebné vymeniť asi 4000 autobusov. V Liaze sa rozhodli využiť svoje kapacity montážneho závodu a ponúknuť našim dopravcom rovnako kvalitný autobus s cenou minimálne rovnako výhodnou ako česká karosa. Pričom ceny ostatných zahraničných výrobcov sú neporovnateľne vyššie. V spolupráci s poľskou firmou Autosan pripravili autobus, do ktorého montujú nápravy z PPS Detva a pneumatiky z gumární Púchov. Ale ponúkajú spoluprácu aj ďalším dodávateľom, tak aby uplatnili čo najviac slovenských komponentov. Cena s namontovaným motorom z Liazu by sa mala pohybovať okolo 2 miliónov korún a motor spĺňa všetky naše aj európske ekologické normy. Cena verzie s motorom Steyr bude o 200 000 vyššia. Prečo ste sa rozhodli pre licenčnú výrobu? V tomto prípade není vhodné hovoriť o licenčnej výrobe, pretože celá uvažovaná spolupráca s firmou Autosan na licencii založená nie je čiste na obchodnej báze, kedy skelety pre tento výrobok by mali byť dovážané z firmy Autosan, kompletácia vykonávaná v našom závode a všetky podvozkové agregáty by mali byť zabezpečované v našom závode. Koľko pracovných príležitostí zabezpečíte? Výroba týchto autobusov predstavuje v nejakej krivke nábehu rádové na cieľový stav 60 až 100 pracovníkov. Kedy plánujete začať sériovú výrobu? Pred sériovou výrobou treba zabezpečiť náležité skúšky a homologácie. Predpokladáme, že sériová výroba tohto autobusu by sa mohla rozbehnúť na prelome prvého kvartálu a druhého kvartálu roku 1996. Otázkou zostáva, či sa podarí dopravným podnikom nájsť prostriedky na nevyhnutný nákup nových autobusov a či sa rozhodnú pre značku Lias Granus.